kúpiť alebo prenajať? Čo so sebou prináša bývanie v prenájme? Prenájom je slovo, ktoré pre mnohých z nás znamená neistotu. Pozrime sa však na to zo všetkých strán. Mnoho ľudí si povie, prečo mesačne platiť nájom, pokiaľ môžem rovnakým spôsobom mesačne splácať hypotéku. A to s tým, že nehnuteľnosť budem po jej ukončení vlastniť. Táto otázka je úplne legitímna a pre niekoho to môže samozrejme byť riešením. V bývaní v prenajatej nehnuteľnosti však vidíme mnoho príležitostí a výhod. Pokiaľ patríte medzi ľudí, pre ktorých je dôležité byť flexibilní a radi využívate svoj čas pre iné aktivity, pričom jednou z nich je napríklad cestovanie, prenájom je práve pre vás. Je to nepopierateľne ideálne riešenie pre mladých ľudí, ktorí začínajú pracovať alebo sú čerstvo po škole a chcú sa osamostatniť, začať budovať niečo vlastného. Takto je bývanie v prenájme v dnešnej dobe u nás vnímané väčšinou ľudí ako bývanie pre mladých a mladé rodiny, než sa zorientujú vo svete. My však tento spôsob bývania vidíme ako vhodný nielen pre mladých ľudí, ale pre kohokoľvek, kto má rád svoju voľnosť a nechce sa zbytočne viazať na pomerne dlhú dobu. Prenájom, ako sme už spomenuli, túto flexibilitu poskytuje. Môže teda byť riešením aj pre početnejšie rodiny, ktoré v prípade zmeny zamestnania rodičov, ďalšieho prírastku do rodiny alebo iných okolností majú voľnosť voľby vhodnejšieho bývania pre seba. Pokiaľ sa bojíte, že bývanie v prenájme neposkytuje dostatočnú istotu mať strechu nad hlavou, sú možnosti, ako sa správne zabezpečiť tak, aby aj pre vás ako nájomcu a prenajímateľa bolo uzatvorenie zmluvy komfortné a férové. Aktuálne je však pravda, že platná legislatíva zvýhodňuje viac nájomcov ako prenajímateľov. O tejto téme sa môžete dozvedieť viac aj v našom československom nemovitostním podcastu. Do fascinujúceho sveta nehnuteľností sa nechajte vtiahnuť aj prostredníctvom nášho československého nemovitostního podcastu, kde vedeme přirozené a lidské rozhovory s předními odborníky v této oblasti, jako jsou developeři, majitele nemovitostních skupin, odborníci na financování nemovitostí, designéři a nebo například privátní bankéři. Ďalším aspektom bývania v prenájme je ten, že vlastné finančné prostriedky, ktoré vám zostanú aj po zaplatení mesačného nájmu a základných potrieb, môžete využiť k iným účelom. Týmto máme na mysli zhodnocovanie peňazí prostredníctvom investovania do rôznych aktív. Ako vhodnú voľbu pre zhodnocovanie peňazí vidíme investíciu do nehnuteľností a konkrétne do investičných nehnuteľností, čo je aktivita, v ktorej sa naša skupina VIV Group pohybuje a v ktorej má dlhodobé skúsenosti. Ako sa teda rozhodnúť, čo je vhodné pre nás? Na základe toho, čo sme už zmienili, keď sa budete rozhodovať medzi kúpou a prenájmom nehnuteľnosti, majte na mysli, že rozhodnutie, či nehnuteľnosť kúpiť alebo prenajať by malo brať do úvahy vašu finančnú situáciu, životný štýl a osobné ciele. Obe možnosti vám plnohodnotne zabezpečujú miesto bývania a obe si vyžadujú pravidelný príjem. Bývanie v prenájme poskytuje nájomníkovi flexibilitu, predvídateľné mesačné výdavky a zbavenie sa starostlivosti o nehnuteľnosť. Prenajímateľovi z tohoto vyplýva teda mesačný príjem vo výške nájmu a povinnosť starať sa o nehnuteľnosť. To znamená výdavky spojené so správou nehnuteľnosti. Vlastníctvo nehnuteľnosti prináša hlavne nehmatateľné výhody, ako je pocit stability a bezpečia, hrdosť niečo vlastniť, potvrdenie štatútu v spoločnosti, ale tiež aj hmatateľné výhody, ako je možnosť daňových odpočtov. Prenajímanie neznamená, že peniaze mesačne vyhadzujete z okna a vlastniť nehnuteľnosť nie vždy prispieva k tvorbe a rozširovaniu vlastného majetku z dlhodobého hľadiska. Pre ďalšie novinky zo sveta nehnuteľností a investícií nás nezabudnite sledovať na všetkých vašich obľúbených streamovacích platformách. VIV Group je československá nehnuteľnostná skupina, ktorá prináša morálnu hodnotu na trh s nehnuteľnosťami. Pokiaľ chcete o nás zistiť viac, navštívte náš web www.vivgroup.cz.